Úryvok z knihy 16 eur. Čo tým chcem povedať? Že neexistuje nik, čo by vedel posúdiť rozhodnutie iných ľudí. Že s rozhodnutiami iných ľudí môžeme iba nesúhlasiť, ale to je tak všetko, čo môžeme urobiť. Že neexistuje nič, čo by sa dalo obhájiť iba a len tým, že to robí dostatočný počet ľudí, lebo nikdy si nebudeme istí, či sa ten dostatočný počet ľudí nemýli, že ľudstvo je zložené z jednotlivcov, kde má každý svoje vlastné záujmy a kde k produktivite ľudstva môže dochádzať iba a len vtedy, keď sa nechá voľne plynúť dobrovoľná dohoda a výmena svojich zručností, že neexistuje spôsob, ako určiť, či náklad na zachovanie života človeka, ktorý chce umrieť, by sa nedali použiť inak oveľa efektívnejšie na ľudí, ktorí žiť chcú, presne tak, ako onehdy napísal Bastiat. Nikdy nebudeme vedieť určiť efektivitu vynaložených prostriedkov, ktoré násilím zoberieme od ľudí, lebo nám bude vždy pre porovnanie chýbať jeden zásadný parameter. Ako by ľudia použili tieto prostriedky, ak by im ich nikto nezobral. Pamätáš sa, ako som ti hovoril o mojej pubertálnej láske Oline? Vierka prikývla. Stretol som sa onehdy s jej mamou. Olina bola vždy nadaná na jazyky. Vraj ich ovláda 17, z toho 12 európskych a z nich má na 8 medzinárodný certifikát z prekladateľstva a tlmočníctva a vieš, čo robí. Hovoril som ti. Robí sestričku v domove pre mentálne retardovaných v Írsku. So 17 jazykmi utiera usraté zadky, lebo v tom vidí svoje poslanie. To je aplikácia subjektívnej teórie hodnot v praxi. Nemusíme rozhodnutie Oliny chápať. Môžeme si o nej myslieť, čo chceme, ale musíme ju rešpektovať. Pretože pre ňu je toto najlepšie, čo môže robiť a my ju nemôžeme posudzovať.